Posledné dva augustové dni sa na letisku v Holíči uskutočnil už 6. ročník medzinárodnej súťaže rádiom ovládaných modelov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Podujatie zaradené do seriálu Eurotour pripravili členovia Holíčskej základnej organizácie modelári v spolupráci s mestom Holíč a miestnym aeroklubom. Na oficiálnom otvorení účastníkov privítali a pozdravili primátor Zdenko Čambal a náčelník aeroklubu Pavol Baláš. Okrem slovenských reprezentantov prišli súťažiť pretekári z Českej republiky, Slovinska, Maďarska, Poľska, Nemecka, Rakúska a Chorvátska. Po odlietaní 6 základných kôl s meraným 10-minútovým letovým časom postúpilo prvých 12 súťažiacich do finále. To malo 3 kolá a v každom z nich museli pretekári ovládnuť svoje modely už so 4-hodinovým letovým časom. V silnej konkurencii sa z celkového víťazstva tešil Poliak Tomáš Frak so ziskom plných 3000 bodov. Ako druhý skončil český reprezentant Vlastimil Vostřel, tretie miesto obsadil Slovák Juraj Adámek. Cenu za štvrté miesto si odnesol Slovinec Samo Leskošek, konečnú piatu priečku obsadil reprezentant Nemecka Josef Möck. V súťaži juniorov sa víťazom stal Vojtech Valenta z Českej republiky. Už menej sa darilo domácim holíckym pretekárom. Z trojice Milan Blažek, Pavol Vašíček, Milan Morava sa najlepšie umiestnil posledný menovaný, ktorý obsadil 33. miesto. Riaditeľ pretekov Miroslav Minažík počas záverečného ceremoniálu poďakoval mestu Holíč za finančnú podporu a spoločnosti SMM Holíč a Holíckému aeroklubu za materiálnu pomoc. Poďakovanie patrí aj všetkým organizátorom, časomeračom, obsluhe kuchyne i bufetu a všetkým, ktorí sa pod vedením predsedu základnej organizácie modelári Holíč Petra Karnoša podielali na bezproblémovom priebehu súťaže. Organizátorov potešili slová uznania za výborne zorganizovanú súťaž od hlavného organizátora seriálu Eurotour Alexa Winsheima.